zaspatá kremnica a pyšná šťavnica, alebo je to naopak? Zamorili barbar špôl s vedcov. Možno mi ruky nedostať, možno mi v diaľky žiaľne utieknúť, možno mi nemilým zostať, možno mi... Počuj ty, prapredos, braxatorisa, keď to vieš, ešte len prídu na svet. Jasné! Nech sa páči! Zoslavne! Možno, že tie knižky časom spotrebovali na dačo išlo. No veď viete, že ani za totality nebolo dosť totalitného. Olé! Som okúzlená, osrzovať, ako ste to dokázali. Toto. Bude to...